Ahojte, priatelia stromov, moje meno je Ľudo Vaš. A ja sa volám Robo Podoba. A budeme vás spoločne sprevádzať touto minisériou videí, ktorá sa bude venovať výsadbe a starostlivosti o ovocné dreviny. Samotnej výsadbe predchádza prieskum miesta, kde majú stromy rásť. Je dôležité predstaviť si, aké stromy budú veľké v dospelosti, koľko ich koruna zabere, ale je aj treba poznať nároky drevín. Nároky drevín sú životné potreby. Úplne inú potrebu má jabloň, ako má mandla. Jabloň rastie skôr v kyprejších, vlhkejších pôdach, mandla si poradí aj so suchým svahom. A toto pri výbere druhov a pri voľbe lokality je dôležité zvážiť. Ak ideme vysádzať, tak si vyberáme vždy tie lepšie miesta. Ktoré sú lepšie? Sú to miesta skôr rovinaté, miesta, ktoré majú hĺbšiu pôdu, kde cez leto rastie vyššia tráva, zelenšia, kde sú akoby lepšie tie vláhové pomery. Lebo ak má byť výsadba úspešná, tak to musí byť výsadba, ktorá neživorí, ktorá odrastá, robí tú svoju ekologickú, klimatickú a produkčnú funkciu, lebo hovoríme o ovocnej výsadbe a preto si volíme vždy lepšie miesta. Vyhýbame sa zhutnenej pôde, vyhýbame sa veľmi suchým svahom, vyhýbame sa miestám, kde by mohlo prísť do kolízií s technikou, poľnohospodárskou technikou, vyhýbame sa miestam zasoleným, ako som povedal, hlavne suchým lokalitám. Takže ten výber miesta je kľúčový pri odrastaní výsadby. Samozrejmosťou je povolenie majiteľov alebo nájomcov pôdy, teda tie majetkoprávne vzťahy musia byť doklepnuté, musia byť jasné. Musí byť jasné, kto sa o výsadbu bude starať. To pokladám asi za také najkľúčovejšie po tom samotnom výbere je následná starostlivosť. Aby výsadba bola trvalo udržateľná, vyžaduje si adopciu, vyžaduje si ľudí, tím, komunitu, ktorá bude chodiť mulčovať, okopávať, orezávať na jar korunku, kontrolovať úves a všeobecne sa starať o stromy, aby nezostali na pospas, lebo ovocné dreviny sú kultúrne rastliny. To je rozdiel oproti buku, lipe, dubu, javoru, jaseniu, ktoré sú lesné dreviny, oveľa menej náročné. Ale ak vysadzame dreviny ovocné, vždy sa skoro jedná o kultúrne druhy, ktoré sú ako keby prispôsobené na starostlivosť človeka a bez ľudskej starostlivosti začnú chradnúť. Neexistujú ovocné dreviny, štepené, kultúrne, ktoré by sme mohli nechať po výsadbe len tak. Áno, môžeme sadiť čerešňu vtáčiu, hrušku planú, drieň planý, tie si vedia do veľkej miery poradiť, ale štepené stromy si vyžadujú naozaj citlivú a starostlivú ruku človeka.